Tá kolobežka má ale dobrý záber. Opa! S tou K20 je strašne veľa zábavy. Pozrite sa na to, toto je Awesome K20 Pro Dual. Malá kolobežka, ktorá má 2 motory, výkon 2800 W, stojí iba 544 eur s kupónmi. A toto je mega veľká konkurencia pre Kukirin G2 a G2 Ultra. Povedzte mi, čo si o tomto myslíte, pretože teraz v tejto recenzii vám poviem o tom, pre koho to je a čo všetko znesie. Takže začíname. No a odkiaľ mi prišla táto kolobežka Awesome K20 Pro? Z e-shopu Geekbuying a ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. No a v popise videa nájdete aktuálny kupón a odkaz na túto kolobežku. No a cena tam je 544 eur, ak sa nič nezmenilo, čo je fantastická cena na túto duálnu kolobežku, respektíve kolobežku s duálnym motorom. No a poďme sa teraz pozrieť na základné a hlavné parametre tejto kolobežky a aj to, ako to vyzerá vo vnútri. Myslím si, že máme sa tam na čo tešiť. Toto je naozaj mini kolobežka. Jej celková dĺžka predstavuje 117 cm a výška je 133 cm. Pre mňa ale dôležitejší údaj je výška od nášľapu k riadidlám, ktorá je veľmi solidných 102 cm. Riadidlá sa zdajú široké a majú 72 cm, no šírka od gripu po grip je 64 cm. Nášľap má trochu skromné rozmery, s čím pri tejto veľkosti treba počítať. A vo vnútri sa nachádza 18 Ah batéria a o výkon sa postarajú 2x25 A ovládače, takže to bude žihadlo. Motory máme v oboch kolesách s neskutočným celkovým výkonom až do 2800 W. Kolesá sú 10-palcové a bezdušové, so zaobleným terénnym profilom. Veľmi som zvedavý, ako sa v praxi ukáže pružinová vidlica so zdvihom do 40 mm. No a na zadnom ramene to vyzerá na klasický pružinový tlmič s roztečom dier 100 mm. Brzdy sú lankové a sú výborné. Navyše tu máme nastaviteľnú silu elektronickej brzdy, čo sa nesmierne hodí. Pre mňa dôležitý detail a to je umiestnenie nabíjacieho konektora, za čo má výrobca odo mňa pochvalu. Kokpit je veľmi podobný ako pri iných Awesome kolobežkách a pre mňa najdôležitejšie je, že tam je údaj o voltoch. Veľmi nešťastne je umiestnený výrobný štítok. Či to vôbec aj je výrobný štítok, lebo tam nie je ani vidieť sériové číslo kolobežky. Ani neviem popravde, kde je. Vždy po zapnutí kolobežky sa rozsvieti aj tento modrofialový LED pás, ktorý sa ale dvojitým rýchlym kliknutím na plusko vypne. Brzdové svetlo je umiestnené na vrchole blatníka a je dobre viditeľné. Hlavné svetlo je taký klasický Číňan spred niekoľkých rokov, síce svieti dobre, ale bude aj oslepovať. Smerovky sú parádne výrazné a tým, že trčia z každej strany 4 cm, tak to bude vidieť aj spoza veľkého jazdca. Ukážme si aj sklapanie. Stačí tento zaisťovací jazyček uvoľniť a stredová tyč sa sklopí. Pri riadidlách potom máme zobáčik na zachytenie a kolobežka je sklopená. A čo celková váha? 30 kg. To je podľa mňa akceptovateľná váha na prenašanie vo vlaku či v autobuse. Alebo nie? Napíšte mi do komentára. A ako vyzerá K20 Pro Dual znútra? V prvom rade pozrite sa na tento plastový deck, čo nie je možno, že úplne dobré, ale chválim výborný prístup na šľapu. Je tu 11 krútiek, ktoré stačí dať dole a hneď ste tam, takže nič netreba poodlepovať alebo niečo, proste vyťahnete 11 krútiek, prečo bude to v pohode. Tento cover ide až do nejakej tretiny bočnej rany na šľapu, keď si dáte preč, tak ono je to celkom dobre pospevňované. Veľký tlak by tam hádam nemal byť. No a takto to vyzerá znútra. Všimnite si, aká tu je hrubá guma izolácie, aby sa to nedostala vlhkosť alebo voda. Baterka je na mieste s takýmito penovými bodmi upevnená tak, aby sa to nepohlo aj z druhej strany. No a tu budú určite 2 ovládače a ja predpokladám, že to bude 2x25 A. No, takto to vyzerá. Je to tam nejako ukotvené. No a tak ako som hovoril, je to 2x25 A. A super, je to podlepené ešte navyše takouto termopodložkou, čo je určite super. No a čo sa mi tu páči je to, že všetky tieto káble alebo celá tá kabeláž je označená. A či už svetla alebo niečo, všetko je tu označené a to sa mi veľmi páči, lebo ak by som náhodou potreboval robiť servis v budúcnosti, tak aspoň viem, od čoho sú jednotlivé kábliky. Čo poviete na to, ako K20 Pro vyzerá znútra? Mne sa to veľmi pozdáva. Pamätajte, odblokovanie rýchlosti kolobežky robíte výsostne na svoje vlastné riziko. Kolobežka príde zablokovaná na 20 km za hodinu, no dá sa odblokovať a to pomerne netradične. Ja ju mám teraz odblokovanú na maximum.
Ak ju potrebujem v krízovej situácii rýchlo zablokovať, stlačím a držím ľubovoľnú brzdu a 5-krát rýchlo za sebou stlačím tlačidlo mínus, zobrazí sa mi na displeji SPD a rýchlosť mám zablokovanú na 20 km za hodinu pri race režime, 15 km za hodinu pri šport režime a 10 km za hodinu pri eco režime. Ak chcem rýchlosť znovu odblokovať, stlačím a držím ľubovoľnú brzdu a stlačím a držím tlačidlo mínus na 10 sekúnd, až sa mi zobrazí SPD na displeji. Bude to odo mňa pýtať PIN kód, zadám rýchlo 4 jednotky a opäť je rýchlosť odblokovaná. A ako sa mi jazdí z K20 Pro Dual? Veľmi dobre. Ja som príjemne prekvapený, ako je tá kolobežka svižná, keď chce. Máme tu aj predný motor, takže tá svižnosť je spôsobená aj tým. Dokonca tu máme rôzne úrovne nastavenia počiatočnej rýchlosti, čo som ja na začiatku nevedel. No a ako rýchlo ide K20 Pro? To si teraz pozrite. Oho, dobre. Tak toto už je rozdiel. Ten počiatočný rozbeh, chcelo to so mnou trošku aj podrábnuť, veľmi podobne ako Kukirin G2 Ultra. Uvidíme, či aj maximálka sa zmenia, aj keď pochybujem. 56, 7, tak čože by predsa? To malo nejaký vplyv? Dobre, displejových 57, čo je o 2 km za hodinu rýchlejšie ako prvý pokus. Môže byť. Je cítiť tá elektronická brzda. Tie brzdy brzdia fantasticky, ja sa ešte raz rozbehnem. A poriadne zabrzdím z tej 50-ky. Dobre, displejových 50 a idem brzdiť. Wow! Toto sú asi najsilnejšie lánkové brzdy, aké som kedy mal možnosť testovať. Dajú sa trošku dávkovať, ale iné ma to púšťa do šmiku, na čo pozor. Je tam cítiť, že tam pomáha tá elektronická brzda, ale páni, brzdí to lepšie ako nejaké tie hydraulické brzdy od Zoomu, alebo možno, že aj od Natov. Wow, akože dobre to brzdí. Na to, že sú to lánkové brzdy a kolobežka za nejakých 540 €, tie brzdy nemajú konkurenciu. Počas môjho rýchlostného testu som si najskôr myslel, že kolobežka nemá možnosť nastavenia počiatočnej akcelerácie a zistil som, že každý z tých troch jazdných režimov má samostatnú voľbu počiatočnej akcelerácie, dokonca aj režim 0, teda park. A vtedy mi to nešlo nastaviť a keď som si to dal na Eco, Šport alebo Race, tak vtedy mi to ušlo a tá kolobežka sa chovala veľmi podobne ako Kukirin G2 Ultra, ktorá bude mať teraz obrovský problém, pretože toto je lacnejšia kolobežka a v mnohých ohľadoch lepšia ako Kukirin G2 Ultra. Trošku som bol skeptický, ako bude K20 Pro prúžiť, ale ak si odmyslím to cinkanie, pretože je to vidlica, ktorá má zdvih tak do 4 cm, tak je to celkom v pohode. Samozrejme, nie je to také isté ako C-čkový systém zavesenia predného kolesa, ale príde mi to celkom v pohode. Je mega stabilná aj vo vysokých rýchlostiach a je to radosť jazdiť aj pre mňa ako 190 cm jazdca. A už keď sme pri tej výške, toho miesta na našľape veľa nie je. Keď som robil range test, tak som trošku s tým bojoval, kde si mám tie nohy dať. A úprimne vám poviem, že toto nie je úplne na dlhé trate pre vysokých a ťažkých ľudí, lebo jednak to je iba 48V systém, takže tá baterka sa vypári v úvodzovkách veľmi rýchlo. A čo sa týka brzd, tá kolobežka brzdí fenomenálne. Máme tu e-brake, ktorý je škálovateľný a najlepšie mechanické brzdy, aké som kedy na kolobežke alebo bicykli videl alebo mal možnosť testovať. Akurát majú možno, že jednu trošku nevýhodu a to je to, že keď to veľmi rýchlo stlačím vo vysokej rýchlosti, hneď idem do šmiku. Čiže to dávkovanie nie je až také možno precízne ako pri hydraulických brzdách, ale myslím si, že to príde s tým cvikom. Po pár kilometroch si na to už jazdec samozrejme zvykne. A ako zvláda K20 Pro terén? Toto nie je jednoduchý terén, čo tu práve teraz mám. Je to piesok, kamene. Ja mám iba 10 palcov, ale ide to. Veľmi tu pomáha to, že je to dual motor. Ako pohodlná jazda to nie je, ale niekedy, keď musíš, tak musíš. Ale je dobre vedieť, že tá kolobežka to zvláda. 48V kolobežka, duálny motor, 110 kg jazdec s tým, ako bol naložený a 18 Ah batéria. Čo myslíte, aký to bude dojazd? Možno aj tušíte, aký by ten dojazd mohol byť.
Ja som si ho urobil po rovine, lebo cítim, že tá kolobežka s kopcami nebude mať problém, no batéria je malá a moja rýchlosť bola v priemere 30 km za hodinu. Tu a tam som spravil 30 km a ostalo mi 45 V ešte asi na 10 km jazdy v ekorežime. Pri mojej zaťaži cca 110 kg to nie je zlé. Keďže Awesome K20 Pro Dual vyzerá veľmi fajne, tak tým najväčším benefitom je podľa mňa dizajn. Kolobežka je ľahučká, je dobre poskladaná a ja som mal veľké obavy z toho, či toto zavesenie prednej vidlice nebude moc také roztrasené, či tam nebude mať nejaký wobbling, ako sa bude správať v teréne a tak ďalej a tak ďalej. A bol som veľmi milo prekvapený, čo tá kolobežka dokázala s mojou váhou, s mojím zaťažením zhruba 110-112 kg. Je to veľmi dobre urobená malá kolobežka. Môžete si všimnúť, že tu máme široké 72 cm riadidla, ale z každej strany 4 cm trčia samotné smerovky, takže vy tú kolobežku nedržíte až tak nejako zoširoka, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. A ďalším obrovským benefitom, z čo som ja osobne veľmi prekvapený, sú samotné brzdy. Na jednej strane tu máme elektronickú brzdu, ktorá sa dá nastaviť od 1 do 5, alebo ju vieme úplne vypnúť. A zároveň tu máme klasické mechanické brzdy, ktoré sú, hádam, najlepšie, aké som kedy videl na takejto kolobežke s cenovkou zhruba do nejakých 800-900 eur. Naozaj som príjemne prekvapený z toho, ako to brzdí, ale ak brzdím z vyššej rýchlosti ako 30-40 km za hodinu, musím veľmi dávať pozor na to dávkovanie brzd, pretože veľmi rýchlo letím do šmiku. Zavesenie vidlice a to, že sa mi riadidlá netrasú počas jazdy vo vysokej rýchlosti, ja považujem za obrovský benefit. Veľkým pozitívom pre mňa je displej. On nie je úplne dobre čitateľný síce, ale máme tu pen nastavenia a zobrazuje to volty. Navyše vieme to odblokovať cez NFC kartu a Awesome pribaľuje ešte jednu migrovaciu NFC kartu navyše, čo je veľmi dobrá vec. No a ak máte Android telefón, tak si viete prakticky odblokovať a napárovať NFC čip so svojím telefónom a odblokovať to prípadne telefónom, čo je tiež dobrá fičura. Na iPhone som to bohužiaľ nevedel spojazniť. Ak máte niekto návod, ako to spraviť, napíšte mi komentár. Keď som už spomínal ten displej, máme tam pen nastavenia, ktoré sa dajú veľmi dobre nastaviť. Okrem tempomatu, čo je škoda, že tu nie je, to je prakticky všetko, čo potrebujem. A to je hlavne rozjazd a potom zero štart a takisto je elektronická brzda. Ten rozjazd sa dá nastaviť separátne na každý jazdný režim. Čiže ak mám prednastavený napríklad ekorežim, tak budem si nastavovať maximálny rozjazd pre ekorežim. To isté platí pre režim šport a race. Páči sa mi, kde výrobca umiestnil nabíjací konektor. Nie je nikde z boku alebo hore na našľape, ale je vyššie na stredovom krku a to znamená, že do ňoho nenatečie, nekopnem do ňoho a pre mňa osobne je to veľmi dôležitý detail. Vy, čo ma poznáte dlhšie, viete, že ja som veľký zastanca a obľúbenec Juliet konektorov. Prakticky už v roku 2026 som to videl na každom stroji, ktorý som testoval. Je to veľmi dobrá kľúčová vlastnosť, pretože ak mi odíde displej alebo nejaký zo spínačov, nemusím ísť dovnútra, do riadiacej jednotky, kde si cez tento krk a stredovú tyč, ale stačí, ak si to povytiahnem konektor na riadidlách a ho vymením za nový iný a servis je vybavený. Okrem dizajnu je dobrá vec na tejto kolobežke rozhodne aj váha. Áno, je to síce dvojmotorák, ale váži to iba 30 kg, takže bude sa to hodiť na prenášanie do kufra, do vlaku, do autobusu, do MHDčky. Super. Som rád, ako výrobca vymyslel spôsob, ako sa dostať do nášľapu. Máme tu niekoľko skrutiek, ku ktorým je fantastický prístup priamo z nášľapu. Trošku môže byť nevýhodou, že ten nášľap je plastový, ale podľa môjho názoru je dosť dobre urobený a nemyslím si, že by to malo aj v priebehu času spôsobovať nejaké závažné problémy. Ešte taká drobnosť, ja som detailista, páči sa mi zadný blatník, ten objíma celé koleso, takže vás to nezašpliecha. Vzadu na blatníku je ešte miesto na pridanie prípadne evidenčného čísla. Spomínal som to niekoľkokrát v tomto videu, ale jazdné vlastnosti sú vynikajúce. Tým, že si viem na každý jazdný režim nastaviť počiatočnú akceleráciu zvlášť, tak z tejto kolobežky to robí naozaj všestranné zariadenie pre takú dynamickejšiu jazdu v meste a po kopcoch, alebo ak potrebujem jazdiť na dlhšie trasy, tak si tam dám stredný režim s nižšou počiatočnou akceleráciou a tým pádom dosiahnem aj väčší dojazd. Dobrou správou pri Awesome kolobežkách je aj to, že sa dajú odblokovať. To, že to vy urobíte vo svojom štáte, robíte na vlastnú zodpovednosť a na vlastné riziko. Awesome ani ja, ani nikto neniesie zodpovednosť za to, ak vám tú kolobežku zoberú, alebo sa vám niečo s ňou stane. Smerovky majú jedno pozitívum, jedno negatívum. Pozrite sa, ako dobre svietia aj na priamom slnečnom svetle. Je ich vidieť aj dozadu tým, že sú široké, tak prekryjú aj moje relatívne široké telo a je ich vidieť aj zozadu, že hádžem smerovku. To je veľmi dobrá vec.
premýšľam nad tým, aké má táto kolobežka nevýhody. Ale ak sa tak zamyslím, tak pre mňa asi najväčšou blbosťou je ten joystickový spôsob dávania smeroviek. Totižto, tá kolobežka stále má hodenú smerovku, hoď len do toho trošičku ťuknem a nevypne sa, a keď mám rukavice, mám problém nahmatať, či som ju dal alebo nie. A takisto, keď tú smerovku mám už hodenú, tak ja vôbec nepočujem žiadne zvukové oznámenie, že tú smerovku mám zapnutú. Toto je taký dosť dôležitý detail v cestnej premávke. Takisto na displeji sa zobrazuje len taká malá šípka, je to veľmi ťažko viditeľné a nepočujem žiadne zvukové oznámenie o tom, či tú smerovku mám zapnutú alebo nie. Kolobežka nemá tempomat. To je trošku škoda. Ja si chápem, že pre predaj v Európskej únii je asi zakázané, ale keď už tu dali Zero Start, tak tu mohol byť aj tempomat. Na druhej strane, ten akcelerometer, ktorý je tu, sa celkom dobre drží a nedostáva môj ukazovák únavu. No, čo mi tu vadí, a myslím si, že to bude vadiť veľa používateľom alebo majiteľom, je umiestnenie výrobného štítku, ktoré je túto zo spodu. Ja si ho odporúčam pred prvou jazdou jednoznačne odfotiť, lebo ak pôjdete po blate, pôjdete po nejakých blbinách, tak to sa veľmi rýchlo podľa mňa znehodnotí. Riadidlá sú síce široké, ale značnú časť toho berú smerovky, ktoré svietia ale perfektne. No 4 cm z každej strany, práve oni zabrajú miesto a ja tam ruky veľmi nemôžem dať. Ak nad tým premýšľam, tá kolobežka k ohľade k svojej cene naozaj tých negatív tam nemá veľa, pretože je tu dosť veľa vecí, možno, že okrem fakt toho tempomatu a tých drobností na riadidlách, ktoré by som očakával od kolobežky, aby to mala. Dobre sa mi jazdí, dá sa tu nastaviť elektronická brzda, dá sa tu nastaviť rozbeh. Displej je pomerne solidne čitateľný, má volty. Akurát teraz ma možno napadlo, že toto nebude veľmi kolobežka vhodná pre vysokých jazdcov, pretože ja mám 190 cm aj s mojimi 11-kami teniskami a toho miesta na šľape naozaj nemám až tak veľa. Čiže ak to zvažujete na dlhé trasy vy vyšší jazdci, tak to asi pre vás nebude. Na krátke jazdy po kopcovitom meste to môže byť fajn, pretože aj tie riadidlá sú pomerne dosť vysoko, tá stredová tyč je celkom fajn vysoká, ale toho miesta tu naozaj až tak veľa nie je a to môže byť trošičku pre niektorých problém. Ešte jednu nevýhodu som tu ale objavil. Ja 100 kg jazdec a sa chcem zabaviť s touto kolobežkou, tak to budem môcť schopný urobiť iba pár kilometrov, respektíve nejakých 30 alebo koľko. To až tak veľa nie je, ale s tým treba počítať, pretože je to kolobežka za nejakých 540 € a nemôžete čakať zázraky od 48V systému. Dôležitá otázka, pre koho je Awesome K20 Pro Dual určená. Podľa môjho názoru to je perfektná kolobežka pre toho, ktorý sa chce zoznámiť s kolobežkami, pretože dá sa tu nastaviť jazda na jeden motor, dajú sa tu vylepšiť alebo prispôsobiť nastavenia rozbehu kolobežky a hlavne tá cenovka 544 € za dvojmotorovú kolobežku, ktorá dokáže ísť aj rýchlo, aj pomaly, ktorá je naozaj aj dobre poskladaná. Podľa mňa to je dosť dobrá hodnota kvality za peniaze, ktoré dokážete pri tejto kolobežke dostať. Bude sa to hodiť aj pre ťažších. Toto naozaj zvládne každý mestský kopec, bez ohľadu na to, či ten jazdec má 80 alebo 100 kg. Ak si hľadáte lacnú kolobežku a vaša váha je 120, 130, 140 kg, odporúčal by som asi radšej niečo 52 až 60 V. Predsa len ten vyšší výkon vám umožní lepšiu, plynulejšiu jazdu bez toho, aby ste príliš namáhali motory, ovládače a baterku. Mňa táto jazda s kolobežkou K20 Pro od Awesomu veľmi bavila. Naozaj som milo prekvapený, čo za tie peniaze dokážeme v roku 2026 dostať. Mňa bude veľmi zaujímať váš názor na túto kolobežku. Čo si myslíte? Je toto lepšia kolobežka ako Kukirin G2 alebo G2 Ultra? Pretože Awesome má aj K20 vo verzii Pro iba so zadným motorom a to je úplne priama konkurencia G2 od Kukirinu. Toto by som povedal, že je o niečo lepšie urobené. Tá kvalita, myslím si, že je na strane Awesome v tomto. Ale fakt ma zaujíma váš názor, čo si o tomto myslíte. Ak sa vám páči moja tvorba, budem rád, ak ju podporíte odberom tohto môjho YouTubeového kanálu, za čo vám veľmi pekne ďakujem. A ak máte možnosť toto video vychváliť, budem rád, ak to urobíte tiež. No a vidíme sa pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.